komu zás je... Ježiš, ty. Dobre, mami, končím, lebo mám tu ešte nejaký biznis, dobre? Čau. Verusku, čo ty tu zase? No na Dzedzine u nás frčí vaša reklama v rozhlase. Tak som došiel, lebo potrebuje nové káble, Micina začala kašľať, jak došiel nás. A aj niečo na tie okná, lebo keď pred Čenkom stojím večer už je chladno a ja mám celé zamrznuté okná, to potrebujem rýchlo vyriešiť. Myslíš Black Friday z hlavy, čo máme teraz? No presne, však tie vaše zás americké výmysly, boha jeho. No je dobré, že si tu, ale to funguje iba cez e-shop, to si musíš vyťukať. Na tomto? Mámky dôchodok máš? No, ešte niečo tento mesiac zestalo. No vybavíme. Veru si, tak máš to v košíku, zeber si dehajser, to máš na tie okná pri šenku, čo ti vždy zamrznú, zeber si káble, aby ťa mohol susedko s oktávkou naštartovať. Jasné. A teraz tu mám ešte niečo výnimočné pre starostu. Tu máš adventný kalendár pre tvojho starostu, ale povedz mu, že nech to nie je, to nie sú čokoládky. Vynikajúci darček pre každého kutila, kámo, keď sa mu pokazí tá oktávka, s týmto to spraví. Ty kokoda, to už musím dať na sekeru.